No nic, vole. Pamiętasz si toho od Ridera? Som tu spoločne s Alexom, mojim bratom. No a ideme hrať. Tam ideš, poď sem. No a my ideme Ja nie hrať. som bojkotek, že ty tam ideš. Čiže... Ja neviem, to budem myslieť, že máš podobu, nie. No tak more, hľadaš tu more, čo? Minecraft 200? Nie, toto. Tu sme doli, no nic. Máme postupá. Postupá. A ty nechoď rýchlo, ty. Idem. Plné. Niko, kino. A to vieme, že sme to hrali. No nic. No nic. Tie dvere sú všade. Postupách ideme. Ježiš, môj krk. Roblox ani neexistuje, fakt. Počkaj. Si vedel. Tu je tá kočka, Nevidím nič. tu je tá mačka. To je tá hra, čo sme hrali, pamätáš? Hej, to tá hamburger cheese, hej, táto. Táto mačka. Démon. Á, svoj koš. Smrdí to tu. Koľko papierov som nechcel mať na učenie. Hej, čo ma zostávaš? It's a prank. Tam je hajdu. Daj na páni, to mi aj robíš, verite si to ja, čúvajde. Vlastne sa vykočí ako ja. O, kľúč. Kľúč tu máme. O, key. Máme. Found the key inside. Dobre, nevidel som ho kvôli tomuto tu. Počkaj, kde to máme dať ten kľúč? Ja si nepamätám to video. Čakaj, ešte mám malo. No strach. Si nepamätám to video. No poď, tak nemáš. Nemám. No tak poď, utekaj. No, budem utekať. Ale už nedia, ale. Kde je ten strom? Taký ten fialový tam má byť. Viem, o toho je. A tu je tá. Potom dali. Nechaj sa tam. Počuť si to? Počuť si tú hudbu? Aha, sa Ja bojím. trošku nahlas zvuky. Čo ja to chcem počuť? Dobre. No, utekaj. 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 Čo je? Strašný normálne, Maťo, ty. A čo videli stále tak dopredu? O, nevidím nič. Tu sme už, je. Bro. Hej. Coca-Cola. Prosím, dajte mi. Čakaj. Myslím. Čakaj, sa mi nabíja. Beautiful clothes, what is a flat tree the be doing here? Tu je to nebrávek. Tu je na zachodol. Tu je, aha, tu sa zachodol. Prečítaj. Myslím, bol, že sa teraz veľmi pokaz. Nevidím. Čo? A mám sa zatvoriť dvere. Spachnutý záchod. Čo je spachnutý záchod? Ježiš. Spachnutý, toto bože, tu. Nezapínaj to, poďme. Ja som počal. Má tu niekto problém? A budem ešte? Aha. Ale zahraj mi niečo na toto. Aj nie. Alebo rýchle sa vždycky. More! Ja nie som autobusák. Ani že čo ide. Uhnite! Ale ja budem Máš to fikovci. To čo je? Čakaj ma. Čo pa to je tma ako vrtli? Neviem tam. Kde si?
teraz. Gdzie by som bol? Czekaj, no. A tu nie jest klucz. Je tu klucz, ale nie można k nemu. Hej! Jakieś było tu do Samara. Jaka Samara? Ty si Ja Samara. som bol pri nej. Aha, tak tu si. A prečo tam není zvuk? Ahoj! Ja to hmsota. Si sa... Ja som sa prísam bol. Tu, kde si tu? Ďalej ona zmizla. Čo si blázon? Čo si urobil? Ja? Padni! Toto je Samara normálne. Netučni. Čakaj! No, počujem takú hudbu. Ja som zabudol. Koniec. Kde sme? Dal mi to... No tak, poď. No kde? To apartujeme sa. Kde to sme? Kde si? Neviem. Ty nevieš? Kde si? Poď sem. Ja som tu. No pomaly, bo ja už mám. Vieš videoku tam? Vidím. Musíme ísť tam. No utekaj. A oni to pomaly beží. Áno. Môžem. Ja sa poserem. More, môžeš presne nadávať do videa, si furt nadávaš. Zrazu červená. Jo, ona je dosť blízko, aha. A tu je tá. Áno. Kde si? Zmizol dobre. Poseral si sa? Kde si? Tu som. Rovno pred tebou. Ideme do časti. Áno. Aha. Máte sa popíračko? Ne. Kúp. Nemáme. More, nechovej sa v tomto videu ako najväčšie decko. Ty si decko, ty! 7 minút. Môže to napísať Timmy. Nie, viem, že sme sa tu dostali. Ja som pozeral to video. A vieš, ako sa tam Raider zľakol. Ne. Keď to hrali s tým námkom. Ne. No nic, musíme ísť tam na to. Tu sú tie sakury. Si sa posral. To som fakt nečakal. No. Veď prečo mu tu nehodila jumpscare túto? A je, nie hej. A neskočil. Kde je tá mapa? Čo? No, poď. Ja tam nejdem. To ani mapa není. Kámo, tak no. No a sme vieš kde? Zavri to. Pretože to není mapa. Ja to nie. Dobre. Skúsim ísť pozrieť túto. Tu tiež nie. No a sme v Kámo, mňa asi budú, ja asi odpanem. No to. Musíme ísť tam, musíme ísť ďalšie. Ja tam nejdem. Zavri to. Ona sa nejde, chápeš? Ja tam nejdem, chlapci. Dajte na toto video odber. A tam môžeme ísť. Tak tam ideme, pretože máte na to asi tak 10 sekúnd. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ideme. Ja sa bojím. Ale vôbec to je tá mapa. No nic, rozhodli sme sa, že tam ideme. Kámo, sa dám na hlas. Daj to na to. A snazok. Ja sa bojím, kámo. Či kúkam dole. Neviem, či idem dobre. Máte dať na hlas. Chlapci, ja idem dobre? Ja neviem. Máte dať to na hlas. Nedám nič. Ja sa nechcem posrať. Ja neviem, kam idem. Kámo, sa máte posrať. Fú. To vôbec sa mi nepáči. Ne. No, som v hajzu.
No tak to znam. No,